našou kamerou sme sa boli pozrieť na skvelej modnej prehliadke Grand Fashion Show, ktorá sa odohrávala v luxusnom zámku Grand Viglaš, kde sme mohli vidieť krásne modné kolekcie, luxusné modné značky a doplnky. Bol tu skvelý program a to bola Mária Čírová a spevačka, muzikálová herečka Veronika Hatala. Ahoj Veronika, akú si mala funkciu na tejto skvelej Grand Fashion Show? Tak funkciu som mala takú široko uhlu, pretože od predvádzania týchto krásnych šiat, ktoré som mala možnosť mať na sebe, zo salónu Afrodita, tak som mala možnosť, bola som poctená, mohla som moderovať prehliadku a zároveň som si tu mohla aj zaspievať, takže to bolo pre mňa veľmi fajn a tak troška aj s majiteľkou agentúry Amilan sme sa tak režine zase tak shodli a nejak sme to proste aj troška režine podporili. Ty si dva v jednom. Ja nie som, ale ako pracovne, áno, dva v jednom, hej. Aj v podstate som tak častokrát nazývaná ako produkt dva v jednom. Na akých krásnych autách sa priniesli naše nádherné modelky? Spoločnosť Euromotor Banská Bystrica ako výhradný predajca vozidiel Land Rover, Range Rover v regióne priniesla na toto podujatie vozidla Range Rover Sport a Range Rover V8. Bolo nám cťou, že sme sa mohli zúčastniť na tomto podujatí. Bolo to veľmi, veľmi milé, veľmi, veľmi pekné podujatie. Dúfame, že organizátorom sa podarí niečo podobné do budúcna a možno tá spolupráca bude pokračovať. Ahojte všetci. No, spievala som pesničky aj svoje a spievala som takisto aj nejaké kavre, takže zazneli pesničky ako Búrka, Kto vie, Ľadová doba, Chýbaš a ešte som spievala pesničku od Alicia Keys Superwoman, takže sa veľmi teším, podľa mňa to pekne vyšlo. Ktorá kolekcia ťa zaujala? No tak mňa zaujalo v podstate všetko, čo tu dnes prebiehalo. Od Sugarbird cez V Fashion až po sladovné šaty, takže myslím, že to vyšlo na jednotku všetko. Ako vznikla myšlienka, aby ste odprezentovali takéto krásne modely, skvelých umelcov? Koho to bol nápad? No, rozmýšľali sme nad tým dlhšie. Potom začala taká malá spolupráca s agentúrou Amilan. Vyskúšali sme si to a potom sme hľadali vlastne zaujímavý termín, kedy by sa dalo niečo uskutočniť u nás, teda modná prehliadka u nás. A som veľmi rád, že sa to podarilo. Aké akcie sa konajú ešte na zámku? No, na zámku sa konajú rôzne akcie, teda pre verejnosť, okrem takýchto štýlových, modných, ktoré plánujeme aj do budúcna, zámocké eventy typu historický jarmok a podobne. Robíme akcie pre verejnosť, takže to je taký široký okruh a potom samozrejme hoteloví hostia sú od romantických pobytov cez wellness pobyty rodinné čiastočne až po teda korporátne rôzne akcie, keďže máme kongresovú sálu veľkú, takže firemné podujatia všetkých možných druhov, eventy, zamestnanecké, firemné, klientské a potom samozrejme svadby. Aká kolekcia sa odprezentovala na Grand Fashion Show? Je to kolekcia, ktorá sa menuje Kráčející muza v ulicích. Vlastně i část byla předvedena jak v Bratislavě, tak část modelů byla předvedena i v Trenčanských Teplicích a byla tady doplněna o další modely. Já vím, že vy máte aj doplňky. Tentokrát se odprezentovali kabelky různé. Ano, jsou nově jsem začala dělat kabelky k modelům, prvně jenom třeba ke kabátům, ale teďka i třeba k různým topům, které byly vidět na přehlídce. A šály ty už byly i na přehlídce v Bratislavě. V čem se vy dobře cítíte? V akej robe, v akých šatách je to skôr ležerné oblečenie, športové, elegantnejšie? Záleží na situaci, protože ne po každý se můžete cítit v něčem stejném dobře. Jeden, kdy si vezmu oblečení, které si myslím, že prostě mi vím, že mi sedí, ale ten daný moment, to není o tom, že bych se v tom necítila dobře, ale prostě mi nesedí. Tak si vezmu něco jiného. A
aké šperky sa odprezentovali na Grand Fashion Show v zámku Biglaš? Tak boli to hlavne šperky zo zlatníctva Carmen. Ponúkame rôzne šperky cez zlaté, diamantové šperky. Momentálne sme ukazovali aj Svarovského kryštál, čo mali vlastne kočky na sebe. Takže máme od zlata, striebra až cez Svarovského všetko. Máte aj diamanty v ponuke? Samozrejme, diamantový raj máme doslova, akože krásny výber. Dá sa vybrať či už z prstienkov, zásnubných, obrúčky, čokoľvek máme. Aké kolekcie sa odprezentovali? Je to vaša vlastná tvorba? Áno, je to naša vlastná tvorba. Všetky modely navrhujem, šijem spolu so svojimi ako pracovničkami, ručne vyšívame gorálkami, to zdobené sú. Ktorý je váš najobľúbenejší model a prečo? Najobľúbenejší bol model, ktorý predvádzala modelka, mala červenú sukňu a ružový vršok a zelenú mašnu. To bol model, ktorý sme spolu s Cerou navrhli a mala ho na stužkovej, takže to bol môj taký model, teraz posledný, taký najlepší. Aké líčenie ste zvolili na dnešný večer? Tak líčenie sme sa snažili zvoliť hlavne vo francúzskom dymovom štýle, to znamená, aby to bolo celé ladené, kvázi francúzsky šik. Vlasy sme sa snažili robiť efektne, tiež jemné, parížske, šik, proste, aby to k tomu všetkému ladilo a bolo to dokonalé. Vy ste predvedli aj vlasovú show, veľmi extravagantnú a rýchlu. Ako sa vám to všetko podarilo? Pravdu povedať, ani sám neviem, ako sa nám to všetko podarilo, ale podarilo sa nám to, za čo som fakt nesmierne rád, že to tak vyšlo, ako to išlo, ale v konečnom dôsledku myslím si, že všetko dopadlo tak, ako bolo naplánované. Je to francúzska móda a je plná farieb, je plná jednoduchých strihov, ktoré z každej ženy urobia tzv. Bohyňu. Čiže je veľmi nositeľná. Čo pre vás znamená móda? Pre mňa? No, životný štýl. To môžete vidieť sami, že ako, keďže pracujem v tomto butiku a s francúzskymi značkami, tak sa snažíme dodržiavať tie trendy a tú módu. A ideme s časom. Vy ste majiteľkou salónu svadobného Ellen. Koľko fungujete? No, už 25 rokov. Takže máte svoje zákazničky stále? Ale určite, a nielen stále, ale už aj ich deti, už aj ich vnúčence, už sa to tak ako si nabaluje. Spomínate si na vaše svadobné šaty? No, áno. Tie mi šila moja mama, ja som si ich vyšívala. Takže už vtedy ste mali také sklony, že by sa vám to páčilo, teda takáto práca? No áno, po mojej svadbe vznikol vlastne salón. Tak v svadobných šatách moderné sú teraz vlastne ľahučké materiály, tyly, krajočky, životiky sa ťahajú, z korzetíkov sa to ťahá na plecia, na krátke rukávyky, vintage štýl. Akože rôznorodé tých účesov, ale väčšinou sú trdolí moderné. Tam sa akože do hladka účeše ten vrch a potom sa ozdobí takým kvietkom, alebo veľmi moderné sú aj zázvoje teraz, také dlhšie, ale no, záleží to od tých modeliek, aké si vyberú. Nápoj sme odprezentovali na tejto fantastickej prehliadke. Je to nápoj Monavy. Jeho zloženie je 18 druhov ovocia, kde je hlavná zložka 19. druh.
je bobula Asai, pochádza z brazilských dažďových pralesov. Známy je tým, že je to jeden z najsilnejších antioxidantov na trhu. Takže sú to vinka z Veľkého Krtíša, z rodinného vinárstva Domín Kušický. Sú to všetko vína v biokvalite. To znamená, že pri pestovaní hrozna sa nepoužíva chémia. Teda najskôr potrebujeme pestovať produkt biohrozno a potom z toho vyrábame biovinko. Čo vás najviac zaujalo na tejto Grand Fashion Show? Táto modná prehliadka bola skutočne, úprimne, úžasná. Klobúk dole pred Amilénom, toto bol top, ktorý fakt, ako videl som aj iné prehliadky v Bratislave, iných agentúr, s takouto účasťou jeden gala program, ktorý prečil všetky moje očakávania. Toto som nečakal, že až to bude takto úžasné. Fakt ďakujem.